Nové Zámky zažili veľký filmový kvíz Petra Konečného. Novozámčania si zmerali sily vo svojich vedomostiach z rôznych filmových žánrov. Stretli sa nielen s tými známymi hollywoodskými trhákmi, ale najmä s menej známymi naozaj dobrými filmami. Bolo to super, akože úplne nás to spojilo a zažili sme tu naozaj zábavu a sme sa veľa nového naučili. Otázky boli dosť ťažké, niektoré boli ľahké, ale určite kvitujem a dúfam, že budú častejšie takéto filmové krízy. Teší ma, že proste toľko ľudí zaujal tento program, plná sála, takže myslím, že úspešný večer máme za sebou. Dnešný večer bol super. Bolo to iné ako tie predošlé akcie, ktoré sa tu konali. Cítil som skoro ako na nejakej skúške v škole. Prišlo veľa ľudí, to ma teší, zahrali sme si, zabavili sme sa. Ľudia sa dozvedeli nové veci, to je môjim cieľom. Samozrejme nie je dôležité vyhrať, ale zabaviť sa, dozvedieť sa o nových filmoch, ktoré si treba pozrieť a ktoré stoja za to. Čiže ja sa opäť teším, že som tu mohol byť a uvidíme sa tu v budúci rok. Do popredia vystúpili najmä tzv. Artové umelecké filmy. Sú to tie najoceňovanejšie kvalitné snímky z filmových festivalov. Tie ponúkajú úplne všetko, čo by mal kvalitný film mať. Žiaľ, takýchto náročných divákov je len niečo okolo 5-10%. V každej kultúre je to, čo je viac divácke a menej divácke. A treba poznať podľa mňa obidve tie strany, treba sa troška v tom orientovať. A dnes ten artový film, alebo klubový film, ani zďaleka nie je tak komplikovaný, aby si ho nemohli dovoliť vyskúšať aj ľudia, ktorí bežne pozerajú, povedzme, americké blockbusterové filmy. A postupne, samozrejme, netreba robiť nejaký veľký skok, že začať hneď pozerať niečo veľmi náročné, ale postupne sa dá v tom artovom svete, v tých naozaj iných filmoch, v úvodzovkách, nájsť nejakých obľúbených favoritov, obľúbené filmy, obľúbené témy a zrazu človek zistí, že je tam niečo, čo tie americké filmy, blockbusterové filmy, nielen americké, ale blockbusterový mainstream vlastne neponúkajú. Úplne iné postavy, iné charaktery, iné príbehy a často tí americkí blockbusteroví režiséri aj tieto filmy pozerajú a tým potom je to taká malá rada pre tých ľudí, že keď chcete vidieť, odkiaľ niekedy berú tie nápady, tak vyskúšajte ísť do artového kina. Ak ste naozajstným fanúšikom dobrého filmu, nemôžete chýbať vo filmovom klube. S preukazom člena filmového klubu vám platí zľava na vstupné vo všetkých filmových kluboch na Slovensku a v Čechách. Okrem toho máte zľavu aj na vybrané festivaly a podujatia na Slovensku, v Čechách a v Poľsku. Preukaz na rok 2019 si môžete zakúpiť aj v pokladni Novozámockého kina Mier.